meno je DJ Spirit. Taký prvý hudobný impuls bol v detskom tábore. Aktívneho hrania asi 11 rokov. Mal som možnosť hrať vo veľa kluboch po Slovensku a na čo som hrdý je môj vlastný projekt s názvom Megadance, ktorý som viac ako 10 rokov organizoval. Keďže v Batovciach fungujú skvelé akcie už viac ako 20 rokov, tak verím tomu, že nebude tomu inak ani teraz, takže tam sa stretne veľa ľudí skvelých, ktorí sa chcú baviť a bez pochyby aj pokračovať v dobrej myšlienke, keď v minulosti sme pracovali na spomínanom projekte Megadance, ktorý bol veľmi úspešný, tak rátam s tým, že táto nová vízia by mohla byť tiež takým meritkom toho, že na Slovensku sa ešte dajú robiť skvelé. Ahojte, moje meno je Spirit a chcem vás pozvať už 20. júna do Batoviec okres Levice na Beat Festival. Vidíme sa tam.